OK ľudia, som tu v aute a kúpil som si takú bylinu. Pozrite, ja som tam hodil pár tabletiek, vidíte, toto je rúžové, to sú také tabletky. Ale nie sú to také tablety na chorobu alebo také, nie, bo to by ma asi zabilo. A sú to proste, toto je sladké a donesel som to a vraj to má byť. Proste probie, však to je po poľsky cipana. Stalo to, koľko, počkaj. Neviem koľko, ale idem to ochutnať, takže raz, dva, to je keby, no fuj, to je kyslé a sladké zároveň. Fuj. Ale akože je to dobré, ale kyslé. Stalo to 2 €, hej. Čakaj sa pozriem. 2 € to stalo. Ty vole, drahé jak svinia. Ale kúpte si to, keď máte radi kyslé a veľmi sladké. Takže zatiaľ čau.